milujem. Prosím vás, máme niečo bez lepkov. Predajte! Čaute, hej. Čauko. Tak ideme variť také veci, že thajské červené kari budete robiť. A také, že aj kari pastu si budete robiť a všetky tie veci, lebo to majú ľudia radi, také thajské kari. Thajské červené káry? Hej. To sme my Sú zelené, žlté, červené a my si urobíme to červené. Vybral som ho, vieš, takúto farbu. Červené sme doma robili, no. Máme tu nejaké veci, ktoré asi poznáte aj nepoznáte. Toto ty sa pýtal, či to je bobkový list, ale je to limetkový list. Kľudne to ochutnajte. Chutí to ako kefír. Keď sa... A toto je niečo mokré, to už niekto slítal, čo? A to mám No jesť? ochutnaj, chutí to ako kefír. Kefir nemusím, no dobre. A to mám zjesť alebo oblízať? Odkusnúť. Chlapci, idete z toho variť a ja vám to budem porovnávať, tak akože si asi ochutnajte, že čo tam idete dávať. Hovoríš pravdu. Tak my môžeme oblízať všetko a nič nemôže použiť. Máme tu nejaké sušené čili, toto je kašmíri čili konkrétne. Kašmíri čili, potom tu máme biele korenie, koriander a rímska rastca, mleta. A toto, už si to voňali dopredu, to je krevetová pasta z krevetových hlav. To je strašne dôležité, lebo Thajci tam majú radi takú tú krevetovú chuť, ale nebude strašne výrazná, nemusíte sa báť. Magický biely prášok. MSG, čistý glutamán. MSI? Niekedy MSG. Nie. Niekedy používať, niekedy zvýrazňovač chutí čistý, ale používajú ho na rybacia omačka. Všetko rybacie, ty kokos. No, čo ti mám povedať? Kokosové mlieko, nejaká basmati rýža, kúra, lebo To je to... vlastne ryba tiež, ne? Hej, áno, ryba tváre kuraťa. To som piekol dopredu. Tak vám poviem, kde začneme? Počúva, stíhame to za 15 minút, lebo musím na autobus za chvíľku. 25. Dobre. a toto? Ja sa zavolaj, že budeš trošku meškať. Autobus sa robí, mám aj na všetkých mám číslo. Chlapci, viete, čo by som začal? Dole máte tu nejaké misky, Nejaké. tak si nejaké vyberte. Sú tu nejakí moji ľudia? A dajte si každý si dajte také 3-4, alebo koľko chcete čili papričiek na tú pastu? Ja vôbec. Asi málo. Tak si dajte ich trošku namočiť, aby sa nám to trošku ľahšie spracovalo. Tam máte vodu. Nie, že to pomočíš. Ale sa to nemá, že tie konce, ne? Lebo zomrie tá cibuľa. Pozri, skús to takto. Že tento malý nožík je práve ináč na to najlepšie, preto som vám to dal. Ja, aha, okej. Mohol to týmto krajec. Vieš, cibula, tak ináč? No, naučíme sa. Nejaké 2 cesnaky tam môžeš hodiť. A 2 cesnaky dajú aj oni. Dobre, a budete variť vy. 60 kg. Ja vám to budem iba ochutnávať, ja sa budem snažiť vysvetliť, že jak sú tie chute a šalotka to je taká jemnejšia, menšia cibula. To sú asi že veľmi ostré nože, že? Mám si dať pozor. Nie, brusú to 2 hodiny tak. Zober malý nožík, s malým sa ti to bude 100-krát lepšie robiť. Ja som šéf kuchár roboty. No, to je pravda. Môžeš to urobiť aj takto. Daj mi tento druhý. Pozraj aj ty. Ja to ešte doma robím takto. A takto si to vyčistíš. Ináč ešte, ja už zatiaľ z toho neplačem. Inak ani ja, no. Zo šalotky sa No, neplačem? Vieš čo, plače sa z každej cibule, keď nemáš ostrý nož. Lebo vytlačeš vlastne tie šťavy donútra. Čo robíš? Na šípluči. Ma ty si počkáva oči, však? Ja doma reviem jak hovado, ja to s kuchynským krajom. ty kokos. Stranická. Daj sám. Tu? No, Tu? Pusti, no. Nie, pochybujem. Ozaj? Utri si ruky, veď keď chceš. Nechytaj tu všetko potom. No, tu máš. Vypáď. Tento si mal spodu. Umyj si ruky. Ale to sa dáva do bombonamba, čakaj toto. Aj. Vieš čo, aj. To stále mám takto robiť, hej? Aj cigarety. Hej, na pastu. Niekde sa hovorí, že rozmačka tú citronovú trávu, aby viac voňala, ale keď vidíš mačka, tak je to úplne akože jedno. Mačkať. Psiť. Iba koniec odkroj a ostatné nakrej na menšie kúsky, dobre? A všetko donútra. Sa môže mačka zježiť. A jak Môže jesť mačkať, ale môže sa mačka psiť. Presne tak. Ale zopsúť. Hovorí, že zepsulo sa ti niečo, no? Počkaj, tú koru tam dať, čo hovoril? Nedali sme nič ešte. A ty už klepkáš potom? Koren galangal. Kurník, vidíš? A povedzme, že takýto kúsok rozkrajte na menšie. A ty si mal už klepkať? Víš, Ide mačkať a ty už tak dobre. krajaj. Oj, už to cítim. Tam, ty si mal ísť ruky umyť. Do spisky. Všetko chytá Počúvaj, a páči už bol. trochu tam daj. Ty kokde. Chyba. Ja mám štípluči od cibulu, ja obtieram si oči stále, no. Nie to také hrozné, ale... Kámo, čistá ryba. Z krevetových hlav, no krevetových. Chutnal si to? Čistá. No, nič. Daj tam takú trošku, iba tu máš nejakú lyžicu, keď tak. Čo sme na vode, ty kokos? Keď si to dáš, tak zatúžiš po študentkách. Toto keby robím doma, tak to sa ďalej, že... Doma to môžeš hodiť aj do nejakého mixeru. Pravda, ale na mixer. Na videa hento, lebo to len budeš počuť. Aj mňa už típil, lebo z tohto to plieska, vieš? To je, že 5 minút, že nepoužiteľný. Počuj, keď tak použijem, že mení tie pasty, dobre? Postavíte sa, Kámo, nikto. mňa začal šíbe hodiť.
Vieš čo, tak postavte zatiaľ rýžu. Tak teda. Ukážeme si taký, že ľahký spôsob, Postav dobre? rýžu. A teraz tam si naberete vodu a naberete vodu tak, že odkedy sa dotkneš ríže, tak jeden článok prsta asi, alebo niečo nad jeden článok prsta. Keď má tučné prsty. Tak to bude to isté. Počkaj, že ako článok? No to proste je... On nevie, čo je článok. Chlapci vyťahni z refresheru. Článok. Keď tam dám prst, tak mám iba kam od ríže. A ty, že od ríže mám maličko, vieš? Odríže. Hej, stačí počúvať. Ale ja nepočujem, lebo to je strašný hluk. Za 2 články. No. Mám tam, že taký palec z nohy článok. Teraz dajme každý prst. Pre nás je prirodzenejšie to váriť jedno dosolené, druhé dosolené. Tak bez vymyslov, hej? Trochu soli, To bolo trocha? hej. Trošku oleja Troška moču. a keď začne vreť tá rýža, tak ju zakrieme, stíšime plameň na minimum A čakáme, keď vypadne a sa. necháme to asi 3 minúty zatvorené, aby tu nabralo paru a teplo. A potom to iba vypneme a odstavíme na 18 minút alebo na 20. Vypijeme? Chlapci, máte tu takúto vec, že kúra. Počkaj, to dajme Opa, prešte, počkaj. Jak to tam šlahol. Aj pre teba. Platí, devko. Počkaj. Ale dobre, okej. Dám ti lepší nož? No a nie, akože, ale vytrapím sa, vieš. A nechaj, tu máš lepší. Hej. Sú to monety, To je nejaká kosť. Ale skús také, že na menšie kúsky, dobre? Nie, že aj v kurati sú kosti, keby si sa vie. Počuj, a ty keď takto krajáš, tak tu na konci máš lepšiu páku. Pozri. Tak to tak štípu oči, že... To chyť z druhej strany. Ko? Chyť mu to. Dobre, skús. Daj to ja prchájať. Však povedečke, rob si asi. Skús na budúci, že najprv zakrojiť a potom to odseknúť. Takto. Aj i tak sa dá. Prídeš ku kosti, zasekni a hotovo. Ukáž, ako lámiš kosti, poď. Tu. Meste. Máme? Jasné. No dobre, tak... Hotovo, môžeme ísť? Môžeme ísť, nechcem byť kari, ale mi teplo na ruku. Ja, alebo asi máš poráku. Nechcem byť kari, ale... Oj. Ešte raz zaletíš. Rýža pič. Ešte raz zaletíš, no? Zakrieme a 3 minúty necháme takto a potom si to odstavíme preč. Budem rátať, hej? Dva. A oni majú jasminovú. My používame jasminovú. Jasmina, Jasmina. extrém. A lakičovú rýžu. Dobre, zakry si to. OK. Prosím ťa, umieš baklažan? Fuj, ja taký 8. Dobre, chlapci, rozdelím vám ten A nehaj to na našek, my baklažan a na menšie kocky si to môžete nakrajať. A do toho červeného kári sa dáva buď baklažan alebo bambusové výhonky. Povedz mi stop. Stop. Aj to si dosť veľké odrezal. Toto zjednoduším, aby sme mali viac miesta, čo povieš. Môže byť? To je Ondrej bol murár. Ale volej fiknu ťa. Fiknu ťa tak hnusne, že budeš litovať, že som ťa fiknul tak No, hnusne. daj. Dobre, tam máte varečku, tak pôjdeme tam dať tú Čo? karipastu. To čo mám robiť? Hádam, to je mám sám robiť, nie? Teraz chceš orestovať tú karipastu, dobre? Dajte všetku, Dobre, chalani. lyžičku, ale... Lyžičko dosť právo. Jasne, že to je lepšie lyžičkou. Chce niekto vylízať misu? Sa ťa pýtal, či chceš niečo vylízať. Čo, lízať? Koho? Edi, pozri sa, kus Koľko, to. sleduj na ňo, aha. Ti bude ľahké. To áno. Skúsený kuchár. Drb na strope. Dobre, Dáme tam mlieka a urob trocha. toho takú zmes, dobre? Dobre, jasné. Ako sa dojí kokos? Kokos, ale dobre to voní. Sa musíš byť. Ale prosím ťa. Vidíš, začína separovať pekne aj ten tuk od toho oleja. A toto sme dali ináč? Ne, to už kto chce, môže dať. To je čistý glutaman, MSG, vieš, Azíci používajú, nevždy, ale často... Čo to má mať, aká príchuť, alebo čo to To si... si výrazne máš chuti. Čokoľvek ti to... A potom ochutnaj trošku tej pasty s tým. To štípe ako hovado. Áno. Áno. Vyprenkovaný. A dobre, a teraz môžeš ochutnať s tým. Ozaj to štípe. Čiže to štípe strašne. A neboj sa, cukor ti to stiahne, kokosové mlieko ti to stiahne, tú štiplavosť. To môžeš kľudne Á, otvoriť. Squid Game. Pol decáku daj. Nie, ozaj to pohode. Squid Game. Pekný. Jaký, že? A inak dobre, to dám si ešte trošku. Ochutnaj to trocha. Alebo spolu to vyskúšaj. A k tomu krevetovú pastu trošku. To tam dáme na konci také celé listy. Povedzme, že Kokos, ale nie je to zle. aj vy to môžete potom obrať a to dáme nakoniec tam. To kokosové mlieko. Dobre, už nežer to mlieko stále. Však ty si celý jak si... Koľko daj? Ide mi to, mám nejaké základy z domu. Doma sme bežne varili kári. No, ty, hej, určite. Alebo doma sme boli bežne kári. Takže to nie je s tým problém až tak. Dobre, môžem to ochutnať hneď?
Akože, tu máš lyžice. Prebežne si to môžeš kľúčiť. Stále tam cítim to čili. Už vieš, čo máš šipolči z tých pasu. Nie s tým lebo. Taký baklažán si tam ty kokru, že... Som ešte nikdy nevedel baklažan. Ani ja, asi. A tak máme pár ľudí v Šiavnici, ktorí zjete baklažán. A to rastie to, že toto je v zemi a toto je vytrčatá stonka? No vlastne, hej, z tohto ide to, vieš, to je koreň galangalu. Koringalengalengalengen. Galen. Zaklinadlo. Hej, to je také presne, no. Golen gal. Ty tu máš nestáme dobré veci ochutnávaš. Od zazvoru to má ďaleko. Ale je to taký jeho brat, len to je iné, no. To je veľmi vzdialený To je to isté ako my dvaja. bratranec druhého Aj my sme kolena. bratia, povedal by si, že sme? No nie. Úplne. Vieš, A to má byť a sladké ešte tam či bude slané? viac kokosového mlieka. Aj. A to má byť slané či sladké? Kyslé. Dobre, že porozprávali sme sa sami Bude ľudí. to, že 4 krát lepšie. Ja dneska som asi 16 krát pýtal niečo a nikdy. Aj, jak som rád, že som si pokecal s tebou. Ale hríby tam cítim, nie? Chlap hríby tam cíti. Troška áno. Ale bez tam cítim hríby. Lebo ty sú mrdeno ako hríby, môj. Lebo máš hríb medzi nohami. Ale to potom, aby Ešte to pôjde nebolo... kokosové mlieko. Hlavne chceš to v niečom udusiť, vieš čo myslím? Že potrebuješ tekutinu, v ktorej sa to... Počuj, presne, aj iba. Použij panvicu. Použij páku. Aj ba. Chcem, aby si to udusil. Poď sem do pusu. Koľko to páli, dosť. Polovica videa iba, že... Ale počuj, Rišo, že ochutnáte to. Každý to ochutná iba. Chlapci, a to už to vlastne dovaríme, dochutnáme a... A môžeme jesť? Nebo sa to. Ale... Vyvažíme On každý. nemôže nič iné variť, tak preto mu chodí. Mne sa vieš čo väčšinou stane, že dám si vadi rýžu, idem na komp a za 2 hodiny, že... Mi to tam... No je, že... Áno. Celú kuchyňskú linku mám zapárenú ako že musím utierať. Čo nemusíš stražiť a uvarí sa dokonale, je vajce na tvrdo. 15 minút až 2 roky. No, Ja môžem len rýžu. ako Počkej, bez daj si ju aspoň takto, ne? ty asi si to úplne zbytočné dneska. Pane, rozhodujte lízu. Sim, kali, dobre, kali, pripravím psaní. To je pekná divočina toto. A kto to hodnotí? Kto to Táto teta, čo ide, tak sa len otočí a príde. Inak za toto všetko ďakujeme čínskym a japonským deťom. Za toto, že to vyrobili. Za tých, čo už od 3 rokov nerobia. Môžeme ju chutnať? Ochutnaj. A to ešte ide naspäť potom? Daj to ešte naspäť. Chytoj rukou a ho to tam. Kurva, to je Ty horúce. si gár, to som ešte nezažil, no. Pridaj. Matúš, a ty si naozaj učiteľ? Áno. Učiteľ čoho? Preto ja som opatrný s tými 13-kami, že keď niekto povie. Počkej. To je preslavené. A nie, dobre to je. Oh god! Vyhráme. Nerob. Za chvíľku sa mi karpálny tunel spraví na ruke. Preto mi není. Mám vykrivenú ruku, ty hovado. Karpálny tu. Niečo ti tam stojí. A to pohode, tak má byť. Aspoň dačo. Toto je ikry, aké pekné, toto, chápete? Pozrite. Čo povieš na tom? A ty si ešte kedy si robil čašníka, nie? Tomu ver. To hej. Som aj strážil, aj rovná čašníka robil v ten deň. Si strážil čo, reštiku? Cez deň varil a večer tu rešte. Strážil kuchára, takto strážil, že... Aby neukradol. Ostražil cez menu. Dobre, máte hotové. Vietnamci? A teraz tu si. Koko, to dobre vyjde, ja to hľadám to na vejak. To je akože strašne tak, ale neodkúkuje sa, bohužiaľ. Ja ho tromfnem. Inové nejde toľko, to je dobré. Do šamprlíka. Lebo to chceme, vieš? Toto je estetika? Ogrcané okolo? Tak naše jedlo je to krajšie. Nemôžeme začať prvý, ale dobre. Ale nie. Chceli sme vyzdvihnúť vlastne tie také signifikantné časti Malej Ázie. Áno. Jedna z takých dominant, ktoré tam môžete vidieť, je väža Petras v Kuala Lumpur. Jemný dotyk prírody, ten bambus, aby tam vyzdvihol vlastne celú tú chuť. A červené kari, môžete vidieť, že ten červený doťuk je tam tak na doladenie chutí, Mojou taká krvičkou. čerešnička na torte. Je to spektakulárny gastronomický zážitok a myslím, že sa nemám o čom baviť a sme víťazi. No dobre. A toto je naše proste, len aby si vedel. A my sme to... List a rýža. My sme boli pri tomto... Pripravili lístaky. My sme sa pri tomto vlastne spotili tak, ako boli sme dvaja červení kári. Dobre, to stačí. Vyzdvihneme na tom, jemu stal bambus.
A tie frcky okolo toho, on vlastne... Jak boli vyššie, len keď sme začali točiť, tak sa už posunuli Akože vyššie. ako keby Áno, to to vaša som chyba, myslel. hej, ale my sme to... To si dobre chlapci, nemám to To ochutnať. je jedno, vyzerá to tak, Začnem ako to je týmto. lepšie. To, A čo to tam je? Čo to? Bereš aj bezkontaktne? To dôležitý detail. Dobre, podarilo sa vám, chlapci. Naozaj. Čo si to čakal, že? Dobre, chlapci, však toto sa, akože evidentne asi trošku krajšie toto. Musím povedať, že aj chuťovo. Ale keď mám vybrať, tak toto. Ale ináč, obidve musím povedať, aj dosolené sú dobré, všetko.